Šarlota, pomôžte nám rýchlo. Čo je s ním? Čo sa stalo? Taký malý škrabanček. Bodli ho do stehna, stratil veľa krvi. A je hemofilik. Zavesíš sa na Valeriana Furteka a zisti všetko, čo sa zistiť dá. Prosím, pustite ma. Čo za mňa chcete? Lena sem nechodí kvôli liekom pre holubca. Niečo vytajíte. Otca predsa napadli, keď sa snažil brániť nejaké dievča. Dunaj, k vašim službám. Niet pochybnosti, šéfe. Toto je tá zbraň, z ktorej na vás vystrelili. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.